8. Ako schudnúť počas spánku? Je pravda, že je možné schudnúť počas spánku? Podľa vedcov je odpoveď kladná, pretože viac spánku znamená, že na konzumáciu kalórií sa trávi menej času. Ak je predčasné zaspávanie problém, vyskúšajte trochu meditácie, odložte mobilný telefón alebo si kúpte zatemňovacie tiene. Existuje veľa ďalších návrhov, ale najjednoduchšie je brať doplnok, nie nevyhnutne tradičná tabletka na spanie, ale doplnok, ktorý vám zabezpečí dobrý spánok pri spaľovaní kalórií a chudnutí. Našťastie bol vytvorený taký doplnok, Resurge. Resurge sa užíva pred spaním a jednoducho vás pošle do hlbokého spánku REM a začne rozpúšťať tieto nežiaduce kalórie a kilogramy. Chodenie do posilňovne alebo drastická zmena stravovania nie sú potrebné, aby tento produkt fungoval, ale samozrejme, výsledky uvidíte rýchlejšie. Jedinou zmenou, ktorú je potrebné urobiť, je užívať tento doplnok pred spaním a užiť si najlepší spánok, aký ste za dlhý čas prežili, a zároveň vyzerať a cítiť sa čo najlepšie. Tento malý doplnok obsahuje 100% prírodne bezpečných zložiek bez akýchkoľvek nebezpečných stimulantov, ktoré tak dychtivo používajú iní výrobcovia. Resurge zabezpečíte kvalitnejší spánok, zrýchlite metabolizmus a každodenne omladíte organizmus. Niektoré úžasné zložky, ktoré sa v tomto doplnku nachádzajú, sú melatonín, prírodná pomôcka na spánok, ktorú si naše telo produkuje prirodzene, ale ak vaše telo neprodukuje dostatok, budete mať problémy so zaspávaním a zaspávaním. Hydroxytryptofán, prirodzene sa vyskytujúca aminokyselina, ktorá zmierňuje úzkosť a stres. Ešvaganda, staroindická bylina, ktorá bojuje proti stresu a depresii tela. L-tienín, aminokyselina, ktorá pomáha lepšiemu spánku, stimuluje metabolizmus a poskytuje pocit sítosti. Horčík a zinok. Horčík vám pomáha lepšie spať a poskytuje regeneračný spánok, zatiaľ čo zinok pomáha absorbovať horčík a podporuje imunitu. Arginín, aminokyselina, ktorá pomáha metabolizovať tuk a podporuje vývoj svalov. Lizín, aminokyselina, ktorá zvyšuje hladinu energie a pomáha pri chudnutí. Kliknutím na odkaz nižšie uvidíte, ako John Barban pomohol svojej sestre Lise stratiť viac ako 47 libier vytvorením lepších spánkových vzorcov pomocou Resurge. 8. Ako schudnúť počas spánku? Je pravda, že je možné schudnúť počas spánku? Podľa vedcov je odpoveď kladná, pretože viac spánku znamená, že na konzumáciu kalórií sa trávi menej času. Ak je predčasné zaspávanie problém, vyskúšajte trochu meditácie, odložte mobilný telefón alebo si kúpte zatemňovacie tiene. Existuje veľa ďalších návrhov, ale najjednoduchšie je brať doplnok, nie nevyhnutne tradičná tabletka na spanie, ale doplnok, ktorý vám zabezpečí dobrý spánok pri spaľovaní kalórií a chudnutí. Našťastie bol vytvorený taký doplnok, Resurge. Resurge sa užíva pred spaním a jednoducho vás pošle do hlbokého spánku REM a začne rozpúšťať tieto nežiaduce kalórie.